Anička, aké sú vaše dojmy z letu? Či sa vám to páčilo a aký to bol zážitok pre vás? Let bol úplne famózny a zážitok bol neopísateľný. To, kto nezažije, nevie si to ani predstaviť. Zopakovali by ste si to ešte? Kedykoľvek. Ešte raz aj dnes. Nie je problém. Dobre, vy ste vlastne tento let stíhačko vyhrali ako výherkyňa, ktorá si kúpila zájazd od cestovnej kancelárie Hechter. Tak kde ste boli? Boli sme v Bulharsku, v oblasti Primorsko a bolo tam super. A tento rok sa chystáte tiež s Hechterom? Samozrejme, iba s Hechterom, ideme letecky a ideme na slnečné pobrežie, takže sa veľmi tešíme. Tak ja vám prajem príjemnú dovolenku a dúfam, že opäť vyhráte nejakú zaujímavú cenu od Hechteru. No, boli by sme veľmi radi a bola by som rada, keby som to bola znova ja.